Počúvajte Krimi. Vinco chcel prevychovať deti, vzal nôž a dobíjal sa do školy. Triezvy nebol ani zďaleka. Kriminalisti sú na stope gaunerom z Važca. Temnej strane zákona mal podľahnúť policajt. Zviera, ktoré si vraví otec. Vieme, aký trest dostal muž, ktorý s dcérou praktizoval orálny sex. Dobrý večer, ani na Pluske nesmú chýbať informácie a témy, ktoré priniesol deň. Pozrime sa spolu, čo všetko sa udialo počas 1. októbrovej stredy. Sledujete Krimi. Dobrý večer. 31-ročná žena porodila zdravého synčeka a odhodila ho do latríny. Šokujúci prípad sa stal v dedine Šárovce. Matke 5 detí sa to darilo tajiť takmer týždeň. Čo sa stalo, zistila až starostka. Žena porodila riadne donoseného chlapčeka ešte minulý týždeň. Novorodenca zabalila do tašky a hodila ho do latríny. Starostka obce si všimla, že žena chodila už bez brúška, pritom nevidela, že by mala pri sebe dieťa alebo by bola v pôrodnici. Žena sa priznala, čo urobila. Policajti dieťa skutočne našli v latríne. Prípad vyšetrujú ako vraždu novorodenca a krkavčej matke hrozí trest až 8 rokov. Matku už 5 detí dohnala k činu zlá finančná situácia.